Tam dole pod tými brakmi, tam je Terryho chata, tam, toto je Lomnický štít. Baranie rohy. A tuto niekde sa nám blíži nejaký turista. Takže pohoda pri tom koníku, čo? Dobre, vyzvám ťa na veľkom, na novom. Tak to máme ešte kúsok hore. Ale tak to už je brnkať. To je tu hneď. Toto pred nami. Myslím sa, že to ide dlhšie. No a toto je vrchol. Potom boha ten prechod. Musíme sa vyššie ísť asi pozrieť.